Takže predstavte si, že tento pohár ste vy a chceli by ste niečo zažiť s Bohom. Lenže máte tam veľa všelijakej špiny, ktorú musíme najskôr niekde vysypať a zahodiť od seba preč. A potom ste prázdny pohár. A poviete, Páne Bože, ja by som chcel byť naplnený Tvojim Svätým Duchom. A Boh hovorí, to nie je žiaden problém. Ja ťa môžem naplniť Svätým Duchom. Ja som už taký smedný, Bože. Ja chcem byť naplnený Svätým Duchom. To nie je žiaden problém. A Boh ťa môže naplniť Svätým Duchom, ale dôležité je, aby ti nestačila troška. Lebo troška to je tak akurát pre teba, ale Boh ťa chce požehnať oveľa viacej a naplniť Svätým Duchom viacej. A ty môžeš povedať, Pane, viacej, daj mi viacej Tvojej prítomnosti, viac Tvojho pomazania, viac Tvojho Svätého Ducha. To je ono, toto som presne chcel. Vďaka Ti, Bože, ja sa tak dobre cítim. Ďakujem Ti, Bože, že ma naplňuješ Svätým Duchom. A Boh hovorí, a nechcel by si byť naplnený ešte viacej mojím duchom? No, dobre, ja to asi vyskúšam. Dobre, Pane, tak ma teda naplň, pokrsti ma Svätým Duchom, nech to je úplne naozaj. A Boh ťa naplňa Svätým Duchom, až to požehnanie celé preteká. Tak toto